Ahojte všetci, moje meno je Sam, som špecialista na formulácie v spoločnosti Valentus Global a dnes budem rozprávať o našom prémiovom doplnku na podporu pomalého vstrebávania cukru Glucomannan. Takže bez ďalších okolkov, poďme na to. Takže čo je Glucomannan? Glucomannan je vláknina získaná z koreňa rastliny koniac. Táto rastlina sa historicky používala v ázijských kultúrach ako prírodný prostriedok na podporu zdravia a pohody. Môže spomaliť vstrebávanie cukru v čreve, čo podporuje prirodzenú hladinu cukru v tele. Prečo je to však v dnešnej modernej spoločnosti také dôležité? Pretože cukor vo svojej jednoduchej forme je čoraz dostupnejší. Či už rýchle občerstvenie alebo sladké pochutiny pridali do našich životov ďalšie pohodlie, čo môže predstavovať výzvy pre jednotlivcov, ktorí sa snažia udržať vyváženú stravu. Konzumácia cukru má potenciál prispieť k celému radu nepriaznivých zdravotných stavov, ktoré môžu narušiť prirodzenú rovnováhu nášho tela. V tejto súvislosti 3 gramy produktu Glucomannan rozdelené do 3 jednogramových dávok pred konzumáciou jedla vynikajúco podporujú potenciál nízkokalorickej diety ako súčasť zdravého životného štýlu. To je skvelou správou pre tých jednotlivcov, ktorí sa snažia dosiahnuť ciele v oblasti riadenia hmotnosti, pretože práve tento produkt poskytuje cestu k dosiahnutiu požadovaných výsledkov. Čo povedať na záver? Glucomannan je skvelým doplnkom pre tých, ktorí chcú podporiť prirodzenú hladinu cukru a potrebujú nástroj na podporu ich hmotnosti a celkového tvaru tela. Ja ďakujem všetkým za sledovanie a dúfam, že sa vám páčilo dozvedieť sa o tom, prečo je Glucomannan taký efektívny a pohodlný na užívanie a ako môžete využiť jeho výhody. Nezabudnite si pozrieť ďalšie naše produktové videá, kde sa dozviete viac o tom, ako vám Valentus Global môže pomôcť stať sa svojím najlepším ja. Majte sa.